Ty budeš naskakaný, tebe sa budeš snívať a budeš skákať pri tom. To je ono, Maťo, ešte záber do piče. Motivácia, ne? A nežer, Maťo, hlavne, nežer. Veľa žereš. Odraz, rob aktívny ten obraz. Pážami si pomáhaj, si jak oni. Panáčik. Panáčik, pážami pekne, hop, hop. Dobre. Dobre je to, ideme? Povedz. Tak ideme, potom zbehneme zase sem na polievočku. Dobre, prachy. To. Potom ja ti dám robotu prachy. Chalani, jak sa cítite? Je. Som nabitý energy. Cítim jara. Séria, tieto schody až čekajú. Cítim jara, ale nenechajte sa oklamať. Keď 20. január, sme to úplne zmatli, hamite sa duši. Malenko, poznáme ju. Dobre, takže ideme na tretí výstup. Tretí a najobťažnejší. Môžeme? Ideme, po druhé schody ideme. Makej.